sa. Pozri sa. To je Hej, čo robíš? Je toto normálne, čo robíte? Je to normálne? Je to normálne proti ľuďom? Nemôžete hambiť toto. Čo ste si zebrali? Podľa vás je to normálne? Je to normálne? Napitý. Je to normálne? Ja priložím tvoju ruku. Ja by som povedal, že nikto iný je napitý. Policajta, ktorý by to skontroloval. Nič iného není treba. Nie, treba buzerovať, aby ľudí šikanovať, fašisti. Keby ste sa pojednali, tak je to na dva mesiace. Na dva mesiace. Čo máte ľudí chrániť a zastávať sa ich, tak idete proti ním. Poslúchate bandu psychopatov. Hambiť, bombardujú. Vaši matere musia hambiť. A ľudí s vlaškama s deckami si zoberú pištole a obušky. Hambiť sa môžete. Ja ste na to doplatili aj s vašimi deckami na takéto momente. Hambiť sa môžete. Ostuda na 100 rokov toto bola. To sa nehodí teda. Takto isté. Nič iného nepojavujem.
Toto sa nehodí. Podaj sa vám to vrátilo 100 razy, kurva, na vašich rodinách. Len to vám hraje, nič iné. Keď nemáte kompetencie, na čo ste sa myšli? Na čo ste sa myšli? Čo majú zákon, čo to dávam, že mi ho porušujú, a vedome ho porušujú. Predseda vlády, lebo je to iný, a s nimi sme sa boli právali. Áno, lebo ich je moc. Nech si hodá svoju robotu, ale toto nie je riešenie, toto nie je riešenie. Policajtov je treba, ale nech si robá to, čo majú, a nie otravovať život poctivým ľuďom, ktorý platia poctivo dane. Čo nemáte ľudí slobodne žiť? Nikomu nič nerobíme. My robíme pre tento štát. Žijeme tu, chodíme tady to do roboty do šlaka. Aj to vám vadí už? Píče, toto je zvýsom, policajný štát je hovno. Naše dane dostane, naše dane. Oni aj tak nič nemohli tu viežať, oni aj tak nič nemohli. Ale však nemusia ísť proti ľudia. Oni ju kompetentní, tak čo? Že ja budem ľudia byť ľudí? To tak. Oni nejde byť ľudí, však som normálny, ne? Nej som to ľudia. Tu je toľko vecí na riešenie v tomto štáte a toho si nikto nevšíma. Vy idete tu otravovať ľuďom život. Kde máš partiu? Prosím? Kde máš partiu? Tak zobrali polovicu z nich. Raz pôjdu s nami, oni už pôjdu raz s nami, budú musieť, lebo už to ináč nebude, oni pôjdu s nami, netreba im nadávať, oni len robia to, čo majú. Vaše deti, tak pôjdeme s nami, pôjdu do vidieť. Nie, nie, raz pôjdu s nami. Tak, presne tak, požehnať im. Chalani, žehnám vám, hodne zdravia. Ľudia vrátia, to je zbytočné bojovať s nimi. Jedna banda odešla a druhá je tam. Však bol tu a potom si policajta minútu podávať.
Ja vám hovorím, to urobil prejav a išiel si spojiť sa tam nikto podávať. A čo je to za stavu? Takže sa posrali, spravili to. Vy sa dostali na výbo aj do taký rozhovor, taký pán im dohováda. Aj sme im požehnali. Aj sme im požehnali. Treba ich obieť veľa, ale svetelné chlapce, aby sa zavideli. Tak. To je naša existencia toto, táto cesta. Toto musíte riešiť tam. To sa musíte riešiť tu. Však, dobre, tak ho dobre ste chceli. No my nevieme, kto to myslel, ja neviem. Však, koľko z Bratislave, kto iný? Tak to je z vlády návrh. Kto jej šéfuje? A k tomu debilovi sa človek ani nedostane. A to chodí pán Čierovo na tým. Máme holé ruce. Hey, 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 hey.